Sláva tak nech sa mocne požehná všetkých. Aj všet, všetkých vašich blížnych naokolo, aby ste boli nielen požehnaní, ale aby ste boli požehnaní pre všetkých, ktorí sú okolo vás, lebo k tomu sa boli povolaní. Nezabúdajme, aby sme ne, boli nielen požehnaní ľudia, ale ľudia, ktorí sú požehnaním. To znamená, že aby z toho dobrého, z toho tvojho požehnania mali uh, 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 jednoducho účasť aby mali požehnanie aj ďalšie ľudia. Takže takto uvažujme o, o veciach, o ľuďoch okolo nás. Sláva Bohu. Dobre, e, otvorme si skutky Apoštolov 16. kapitolu. Včera bola evangelizácia v Nových zámkoch, bolo veľmi dobré. E, docela, docela dosť ľudí sa obrátilo. Ja som sa mozol so šiestimi ľuďmi modliť e, spasenia. Ostatní, neviem presne, ale bolo, bolo slušné napriek tomu, že bola zima. Ľudia... E, asi takto by som to povedal, že ani zima nezastaví e, Bože Slovo, ani zima nedokáže, ani žiadna okolnosť, zkrátka nedokáže zastaviť to, čo Boh chce a čo bude robiť v tomto svete. Pretože e, musíme pochopiť jednu dôležitú vec, že základnou e, e, definíciou vôle Boha je to, aby boli ľudia spasení. Toto je úplne centrálna myšlienka Božej vôle. Nič nie je pre neho také dôležité. Žiadna ekologická agenda, žiadne nejaké sociálne, ani žiadne e, ďalšie nejaké aspekty e, e, Božej osoby nie sú dôležitejšie ako to, aby ľudia boli spasení. Čiže každý, kto chce porozumieť a vojsť do centra Božej vôle, tak musí pochopiť, že ide o spasenie ľudí. Čo to znamená? Že spasenie je jeden kompletný balíček, ktorý priniesie do tvojho života oslobodenie, finančné pozdvihnutie napríklad. Všetko to, čo, po čom vlastne ľudia túžia, ale nie patričnými prostriedkami potom siahajú, respektíve to chcú naplniť, pretože neporozumeli tomu, alebo stále nerozumejú, pretože nemajú ako rozumieť. Pretože samozrejme, že človek padlý hriechu, človek odpadnutý od Boha, človek, ktorý je v zásade v takom antagonistickom postavení voči Bohu, nerozumie veciam duchovným a preto sa jeho duch musí znovu narodiť, preto Biblia hovorí o znovu narodení, preto keď došiel učenec, veľký učenec Nikodým, nikodem Nikodém za Ježišom, tak, tak, tak sa ho pýtal, ako je možné zkrátka získať to, čo má Ježiš získať skutočný vzťah s Bohom, nie len ten, ktorý, ktorý, jemu bol známy a to bol ten vzťah taký ten náboženský, Pre, preto mnohí ľudia si zamieňajú náboženstvo so vzťahom voči Bohu. A to sme sa s týmto stretávali aj včera na ulici, že mnoho ľudí si zamieňa, zamieňa náboženstvo, to, že raz za čas idú niekde do kostola, alebo že raz za čas zakopnú o nejakú zmienku o Bohu, si zamieňajú so vzťahom voči Bohu. Vieš? Ten vzťah je jedna konkrétna veličina, to je tak, ako keď ty máš vzťah s nejakým človekom, môžeš s ním komunikovať, dokážeš od neho prijať nejaké informácie, ty mu vieš odozdať informácie, ale nie je to len o informačnom prenose, ale samozrejme, že ten vzťah obnáša ďaleko viac. Vieš, keď Biblia hovorí napríklad o tom, že, že sa vieš odozdať do, do, do rúk Božích, alebo že vieš prebývať v jeho stáne, alebo že Boh na tebo vystrie pravicu, tak to sú, to sú skutočné reality. Veď, toto není len, že, že nejaká, nejaká, metafora, že teraz pán má vystrie tú pravicu nado mnou, aké to je úžasné, Sice to ani nevidím, ani necítim, ani z toho nič nemám, ale, ale, asi to tak bude. Nie. Keď Biblia hovorí, keď Božie slovo hovorí o tom, že Boh nad tebou vystrel svoju pravicu, alebo že ťa vykúpil z moci temná, že ťa preniesol do svojho kráľovstva. To neznamená, že už si v nebi prenesený, to si všimol, nie? <rý> že sme ešte na zemi stále. Ale platí to, čo je napísané. Že aj tak sa boli prevedení z temnoty, z temnoty duchovnej do svetla, do kráľovstva syna Božej lásky. To znamená do Božieho kráľovstva. Čiže my vieme, a v duchu to vieš uchopiť, že naozaj to, čo teraz žiješ v tomto svete, síce sme vo svete, a ja aj raz to čítal, ale nie nie sme z tohoto sveta, preto sa môžeš premieňať obnovením mysle, preto vieš premieňať svoju mysel, pretože už máš jeden nebeský model, podľa ktorého ty vieš toto konať. A toto je, toto je skrátka, toto je presne to, o čom je vzťah s Bohom, že zakúšaš z tej nebeskej reality, z toho všetkého, čo Boh uh, už okolo seba má od vekov a že teraz vlastne my môžeme z toho istého čerpať tu na tejto zemi, akokoľvek uh, vyzerá situácia, akokoľvek v akékoľvek situácii sa nachádza tento svet. Vieme z je tiež aj to, že svet sa nachádza v temnote, preto mnohí ľudia zažívajú tak, tak tie odporné a zlé veci. Všetky tie eh, veci temnoty, ktoré vieme takto pomenovať, čo sa týka nemoci, smrti, ktorá, ktorá, prichádza. Ľudia, mnohí ľudia sa pýtajú a stále majú tú istú otázku, že ako je možné, že Zomierajú malé deti napríklad. Že sa, deje, že sa deje takéto zlo, takéto odporné zlo e, už na nevinných ľuďoch. Toto je presne to, že ľudia vkladajú do toho svoje myšlienky a nedokážu pochopiť to, že, že skutočne existuje jedna osoba, za ktorou je zlo, že existuje diabol, že existuje teda personifikované zlo a zároveň, že existuje realita hriechu. Čo to znamená? tak ako Biblia hovorí, že odplatov za hriech je smrť. Čiže akýkoľvek hriech, a samozrejme ľudia musia pochopiť aj to, že čo Biblia nazýva hriechom. To je hriech, nie to, čo si človek nazve hriechom, lebo človek mnohé veci nechce nazývať hriechmi a, a mnohé zase hriechy nazýva dobrými vecami. Čiže človek už nemá to rozpoznanie, pretože úpadok mysle, preto musíme obnovovať svoju mysle, pretože človek aj na úrovni mysle spadol upadol do takého štádia, že nevie rozpoznať v skutočnosti, čo je dobré a čo je zlé. On to pomenoval len zo svojich vlastných kritérií, z toho, čo má vo svojom vnútri, to, čo ho naučili v škole, čo ho naučili rodičia a tak ďalej. Samozrejme, že rodičia sa snažia vždy odozdať to najlepšie dieťaťu, ale podľa Božích kritérií stále to ešte nemusí byť to najlepšie, vieš. Čiže preto je dôležité mať objektívny, objektívne kritériá, a tie objektívne kritéria sú, sú, uvedené v Biblii. A preto človek môže pochopiť, že zlo je dôsledok, dôsledok hriechu a zároveň pôsobenia bytosti, ktorá, ktorá sa nazýva diabol. A táto vie priniesť tzv. kliatby do životov ľudí, akým spôsobom, že človeka namotá, zaťahne do takých hriechov, na ktorých, riechoch hriechoch, skrátka, je položená kliatba. Ak človek vykoná tieto hriechy a neustále e, v týchto hriechoch chodí e, počas dní svojho života, tak na seba e, priťahuje kliatby. A tieto kliatby sú nielen kliatbou jedného ľudského života, ale sú tzv. generačné. Preto je to tak, že sa z generácie na generáciu dedia rôzne takéto odporné veci. A preto sa nesmieme diviť, že potom, a ja som to zažil sám, a možno aj vy, že malé deti a že ako je možné, že trojmesačné bábetko má nádor. Samozrejme, že toto človeku nejde do hlavy. A samozrejme, čo je zvláštne, že to hneď pripisuje Bohu. Ako to Boh dopustil, ako to mohol Boh dovoliť, a kde bol vtedy Boh, keď sa toto dialo a tak ďalej. Toto sú také tie myšlenky ľudí, ale myšlenky e, ľudí, ktorí sú vo vzbúre voči Bohu v prvom rade. Boh nikdy takéto niečo nedopustí. Naopak, Boh dal svojho jednoredeného syna, Čiže spravil to, že za ľudí, ktorí boli nehodní, ktorí už boli v nepriateľskom postoji voči nemu samotnému, mnohí sa rúhajú, mnohí obetujú démonom a tak ďalej. A cez to všetko Boh bol ochotný aj za takýchto ľudí dať svojho syna. Čiže aj za nás. Keď si, čiže uvedom si, že vtedy, keď si bol ten naj, najväčší lump, darebák, najnehodnejší akékoľvek milosti, vtedy ti Boh udelil milosť. Že zaplatil za teba dal výkupné, pretože iným spôsobom nebolo možné odčiniť hriech. Ľudia sa v tomto mília, lebo mnohí sa snažia odčiniť si hriech. Si myslia, že keď budeme robiť dobré skutky teraz, takže to ma zbaví hriechu, respektíve, že to u pána, u Boha, u stvoriteľa, pred ktorým sa každý raz postaví a bude vydávať počet zo svojho života, že toto môže nakloniť jeho srdce voči človeku, lebo uzná, že ó, ty si spravil strašne veľmi, veľmi pekné skutky, kašľ na to, čo si zle spravil. Pozri, keby Hitler, eh, Hitler napríklad eh, na margo toho, že vyzabíjal, eh, vyzabíjal milióny, milióny ľudí a teraz by, teraz, by spravil, teraz by sa snažil robiť, aké dobré skutky by musel Hitler spraviť, aby si odčinil toto. Zkrátka žiadne, ale to eh, používa na schvál takýto extrémny prípad, lebo toto platí u každého jedného. Vieš, človek vytvorí taký dlh svojimi skutkami, že je nezmazateľný ďalšími skutkami. Nevieš skutok očiniť skutkami, pretože, pretože Biblia má veľmi, by som povedal, že veľmi, z ľudského pohľadu, veľmi tvrdé kritéria na to, čo je hriech a, a na to, ako sa to dá očiniť. Nikto z ľudí nedokáže odčiniť svoje hriechy. Preto musel prísť niekto, kto toho bol schopný. A tá cena, ktorá bola zaplatená za toto, bola cena života. A nie len to, ale, ale udiala sa taká vec, že na nevinného boli zložené všetky viny tohoto sveta. Všetky viny tvoje e, minulé, e, tvojich rodičov a tak ďalej, po všetky tie generácie, ktoré ľudia chodili, tak všetky dá sa povedať, tá, tá, ten principiálna podstata každého hriechu. Preto mohlo, je napísané, že Ježiš niesol všetky naše nemoci. Pretože on niesol podstatu, tie koreň, duchovný koreň všetkých nemocí. Preto je možné, aby každý jeden, kto sme tu a kto, kdokoľvek e, uverí v meno Ježiš, ktokoľvek uverí v osobu Ježiša Krista, v jeho vykupiteľské dielo, dokáže byť v tomto čase uzdravený, dokáže v tomto čase... E, dojsť k takým prielomom vo svojom živote, že, za, za, že toto ti nevie dať žiadny lekár, žiadny psychológ, žiadny vysokoškolský vzdelaný profesor, aby e, skrátka nikto ti nevie odozdať e, taký nejaký konkrétny e, postup na to, aby si vedel dojsť do takéhoto požehnania. Jediný, kto to môže učiniť, je Ježiš Kristus. A to sa deje duchovným spôsobom. Lebo Ježiš je mesiaš nikto iný o sebe nemôže prehlásiť. Sú mnohé pokusy, sú mnohí, mnohí ktorí... Napríklad Budha, viete, čo je zaujímavé? Že Budha aj tak prehlásil na konci, že... že ale never mi, ale, ale si to, ale si to vlastne over to, čo hovorím. Never mne, ale si over to, čo hovorím. Ale Ježiš o sebe povedal, že ale ja som pravda. A každý, kto prichádza k Otcovi, musí prísť len skrze mňa. Čiže Ježiš tam nedával, že ja som, ja som cesta, pravda a život, ale neverte mi, len si to overte, či som ozaj cesta, pravda. Kto si to môže ako overiť? Kto si môže overiť, či Buda hovoril pravdu? To, že sa dostane do psychiatriu, ako mnohí, mnohí, z tých, ktorí sa dostali do okultizmu skrze tieto veci. Na psychiatrii si neoveríš nič. Tá si maximálne uveríš to, či funguje ten, ten liek, ktorý do teba nadopujú, alebo nie. Ale Ježiš Kristus je, je ten, ktorý je overiteľný. To je, to je, zaujímavé. On sa veľmi radikálne prehlásil o sebe, že ja som cesta, pravda a život. A zároveň hovorí veľmi radikálne, že nie je iná možnosť len skrze Tak, ako je napísané v 1. Timotejovi. Je len jeden Boh a jeden prostredník Boha. Človek Ježiš Kristus. A to je veľmi dôležité zdôrazniť, že je bol človek. Aby bol človek vykúpený, musel sa stať niekto človekom. Duch Antikrista chce, toto človečenstvo Ježiša Krista úplne potlačiť. Preto, sú, preto vznikajú tie gnostické šiliaké e, učenia. Agnostici, ktorí, ktorí síce uznajú, že je Boh, ale tvrdia, že je tak vzdialený človeku, že vôbec nezasahuje do ľudský, ľudského života. Človek sa k nemu ani nevie priblížiť, čiže aj sa zbytočne modlí, lebo Boh nedba. On e, v podstate uvádza Boha do takého stavu, ako by bol síce stvoriteľ, ale ktorý sa absolútne nezaujíma o to, čo stvoril. Boh nie je takýto. Boha absolútne zaujíma, je napísané v Biblii, že každý tvoj vlas má spočítaný. Pozná každú tvoju myšlienku, tvoje sadanie, tvoje stávanie. Dokonca minule sme čítali v jednom žalme, že každú tvoju slzu vkladá do jednej nádoby. Boh není márnivý, Boh veľmi dobre pozná každú, každú tvoju myšlenku, tvoje trápenie, všetko, čím, čím si sa v živote zaoberáš. Veľmi dobre pozná každé, každú myšlenku tvojho srdca. Tvoje, tvoje chodenie, kade chodíš, čo ťa trápi, po čom túžiš. A dokonca hovorí aj o tom, že chce naplniť tvoje očakávania. Dokonca hovorí, uhoď na mňa každú svoju starosť, lebo ja sa o teba starám. Čiže toto není žiadny priestor na agnosticizmus. Myslieť si to, že Boh sa vôbec nezaujíma. Boh je niekde veľmi ďaleko od človeka. Nie, Boh je veľmi blízko. Boh dal svojho syna, aby mohol byť ešte bližšie k tebe. Ježiš Kristus nás privádza úplne do Božej, Božej blízkosti, aby si mohol mať vzťah s Bohom. A nielen poznať, ale vedieť, mať len vedomosť o tom, že Boh niekde existuje. A vôbec sa ma to nejak síce netýka. Viem, že niečo je. Toto je častá odpoveď ľudí. Viem, že niečo je. No tak to vie každý, že niečo je. <laughs> Nejaká energia, nejaké, že je vesmír, napríklad, že verím vo vesmír. To nemusíš veriť, lebo vesmír vidíš v zásade. Vieš, univerzum všade okolo teba. Keď sa pozrieš do teleskopu, tak uvidíš hviezdy a samozrejme pochopíš, že sú hviezdy. No tak jasné. Ale veriť neviditeľného Boha a začať ho poznávať skrze vieru, je rovnako uchopiteľná vec. Preto je dôležitá viera. Jak je napísané, bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu, lebo každý, kto prichádza k Bohu, musí veriť, že Boh je a nie len to, tam to nekončí, ale že každému, kto ho snažne hľadá, tomu je aj odplatiteľom. Čiže vidíš, že vzniká interakcia. Čiže není to len o tom, že ty máš hľadať Boha a Boh sa ti schováva, hrá sa s tebou na schovávačku a už keď už si blízko k nemu, tak zase odskočí niekde inde a hľadaj ma ďalej. Boh nie je takýto, lebo Boh sa eh, dáva nájsť eh, človeku, dáva sa poznávať človeku. Prečo? Pretože má záujem od človeka. Pretože chce, aby si ho poznal, lebo aj on túži spoznávať teba. Na tej úrovni on ťa síce pozná, ako, ako všeobecne, ale vieš, preto nás prevádza často aj skúškami, aby spoznal, poznal, čo je v tvojom srdci, aby sa vyjavilo, čo je v tvojom srdci. A dneska chcem tiež hovoriť práve na takúto tému, že nie vždy kresťan prechádza ľahkými vecami. Ale musíš vedieť aj to, že aj keď sa dostaneš do akékoľvek okolnosti, ktorá môže byť aj ťažká, Boh sa nemení. Boh ani v takej okolnosti sa nemení. A v tom je veľká nádej. Lebo keby to bolo podľa nás, podľa našich pocitov, tak sme zaneverili na Boha už dávno. Pretože ste si mysleli, že On sa na nás hnevá. Vieš, lebo v takej okolnosti, lebo ti poviem, a treba rozbúrať jednu predstavu zlú. Keď sa človek obráti, keď odozdá svoj život Bohu, tak všetko sa stane rúžovým. Nestane sa nič rúžovým, lebo stále žiješ v tomto svete. A tento svet nikdy nebude rúžový. Sice z istého pohľadu sa snaží byť rúžový už, ale myslím, vo význame, vo význame, že všetko bude také lahučké, všetko bude také príjemné, také pohodlné a tak ďalej. Dobre? Nebude pohodlné, nebude príjemné, pretože v tomto svete pôsobia práve tie síly, ktoré som spomínal, ktoré nivočia, ktoré, ktoré spôsobujú eh, tragédie, ktoré spôsobujú veľmi ťažké, ťažké veci. Ale cez to všetko, ak sa človek napojí svojim srdcom na realitu Božieho kráľovstva, na realitu e, tej skutočnosti teda, že Boh je nemenný, že Boh ostáva stále ten istý, že keď aj sa dostaneš do krízy, tak viem, že ni, Boh je stále mimo tejto krízy a keď sa na ňo ja zkrátka nádejem, pokiaľ Normán naťahne svoju, svoju ruku za ním a on ma uchopí, tak sa ja vlastne... že je to tak, že nie on sa prispôsobí tej realite, v ktorej som ja, ale ja sa prispôsobím tej realite, ktorá je Boh. Preto je to, preto je to v tom veľká nádej a preto je to veľmi dobré byť vo vzťahu k Bohu, pretože toto sa skutočne, skutočne deje. Realita Božej osoby je absolútne uchopiteľná. Je citeľná, spoznateľná, je zakúsiteľná. Dokážeme zakúsiť Boha. To je obrovské konštatovanie, obrovský fakt a obrovská eh, jedna, jedna vec, pretože Boh není ďaleko od človeka. Aj o tomto hovorí Biblia, že Boh je len tak ďaleko, ako je od teba ďaleko Božie slovo. Takže poďme do Božieho slova. Budeme čítať 16. kapitolu skutková apoštolov od 16. verša. A nech vás sa mocne požehná všetkých. Nech sa vás dotkne e, Svetý Duch a nech Božie slovo vo vás vykoná to, na čo bolo poslané. Aby sa nenavrátilo späť prázdne, ale aby vykonalo to, na čo ho aj dnes pán poslal. A stalo sa, keď, keď, sme išli na modlitbu, že sa stretla s nami akási dievčina, ktorá mala vešteckého ducha a ktorá veštením poskytovala svojim pánom veľký zárobok. Tá chodila za Pavlom a za nami, kričala a hovorila. Títo ľudia sú sluhami najvyššieho Boha, ktorí vám zvestujú cestu spasenia. Ešte raz opakujem. 16. kapitola od 16. verša. Už sme v 18. A to robila za mnoho dní. Ale Pavel z nevôľou to nesúc obrátil sa a povedal duchu, rozkazujem ti v mene Ježiša Krista, aby si vyšiel z nej a vyšiel v tú istú hodinu. Ale keď videli jej páni, že vyšla nádej ich zárobku, pochytili Paula a Sílasa a vliekli ich na tržište pred náčelníkom mesta a dovedúc ich pred veliteľov povedali, títo ľudia sú z Židia, búria naše mesto a zvestujú obyčaje, ktoré sa nám nesluší prijať ani podľa nich robiť Rímanom. Tu povstal spolu proti ním aj zástup a veliteľia strhajúc z nich rúcho, velili ich palicovať. A keď im už boli, zadali mnoho rán, sadili ich do vezenia, a strážnemu väzenia prikázali, aby ich dobre strážil. A on, dostanúc taký príkaz, vsadil ich do vnútorného väzenia a pre bezpečnosť nohy im zovrel doklady. Ale o polnoci Pavel a Síla z modliaca spievali Bohu chvály a väzni ich počúvali. A zrazu povstalo veľké zemetrasenie, takže sa pohli základy žalára a na skutku sa otvorili všetky dvere a všetkých putá sa uvoľnili. A keď sa prebudil strážny žalára, a videl dvere žalára pootvárané, vytiahol meč a chcel sa zabiť, domnievajúca, že väzni ušli. Ale Pavel zavolal veľkým hlasom a povedal, neurob si ničoho zlého, lebo sme všetci tu. A keď si vypýtal svetlo, skočil dovnútra a trasúca padol pred Pavla a Sílasa a vedúc ich von povedal, pánovia, čo mám činiť, aby som bol spasený? A oni povedali, uver v pána Ježiša Krista a budeš spasený ty aj tvoj dom. A hovorili mu slovo pánovo i všetkým, ktorí boli v jeho dome. A pojal ich v tú hodinu nočnú, umil ich od rán a bol na skutku pokrstený on i všetci jeho domáci. A vyviedol ich hore do svojho domu a predložil im stôl a plesal s celým domom uveriac Bohu. A keď bol deň, poslali veliteľa Hajdúchov s odkazom, prepusti tých ľudí. A strážny žalára oznámil slova Pavlovi. Veliteľia vraj poslali hajduchov, aby, sa vám, aby som vás prepustil. Tak teraz vidíte a idete v pokoji. Ale Pavol im povedal, najprv nás, rímanov, verejne a neodsúdených, nabili a vrhli do väzenia a teraz nás tajne vyháňajú. Nie, ale nech sami prídu a vyvedú nás. A hajdu si oznámili tie slova veliteľom. A báli sa, keď počuli, že sú rímania. A prišli a prosili ich a vyvedúc žiadali, že by vyšli z mesta. A keď vyšli z väzenia, vošli k lidi a vidiac bratov, potešili ich a vyšli. Amen. Pozri. Buď budeš vnímať e, udalosti Biblie, o ktorých čítame, len ako také príbehy na potešenie, že to troška tak po, poštekli tvoju dušu. A je to také, také milé, že si tak troška tak... E, zabrúsiš svoje mysl niekam do histórie, si tak vieš, akože pekne vykresliť tieto veci. Navyše ešte, keď si videl film okolo Vianoc, ktorý toto popisuje, tak ti to tak ešte môže vypodložiť rôzne ďalšie veci, tak farebne. Alebo e, budeš vnímať a čítať Bibliu tak, že Boh ti skrze tieto udalosti ukazuje isté princípy. A tieto princípy sú nadčasové a to znamená, že sa týkajú a rovnako platia aj v dnešných časoch, tak ako platili v tých časoch. Čiže ten, tieto princípy smerujú teba, aj mňa, aj každého jedného, kto sa má zaoberať takto Božím slovom, k uzdraveniu, k vyslobodeniu, k naplneniu skrátka, potrieb v ľudskom živote, ale nielen to, ale aby ti ukázali cestu viery, aby si aj ty mohol rovnakú vieru, ako mal Pavol, Silas, a ďalší, ďalší ľudia, veriaci, rovnako veriaci ako my, aby, si, aby sa tieto princípy zkrátka mohli naplniť aj v tvojom živote. Totiž to platí, že ak, alebo tento princíp je vyjadrený v tom, že ak mohol byť uzdravený jeden, tak potom môžu byť uzdravení všetci. Ak bol vyslobodený jeden, tak potom môžu byť vyslobo rovnako vyslobodení všetci ostatní. Tiež ale musíme pochopiť um, isté súvislosti a tá súvislosť je tá, že Pavol so sílasom boli v centre Božej vôle. To, čo som povedal na začiatku. Že sa zaoberali vecami prebudenia. Dobre, lebo niekto by si mohol vyb vy vy vybaviť um, túto udalosť spôsobom, že však aj ja som bol v base. A ja som e, lenže kvôli čomu si bol vo vezení, vieš, takto si to treba, vieš, aby si niekto náhodou nemyslel že bude kradnúť napríklad, dostane sa do väzenia tam bude spievať chvály napríklad. Že teraz začnem spievať, ale budem kradnúť, budem robiť zle a potom budem ešte spievať chvály <laughs> a potom ešte budem čakať, že ma riaditeľ väznice pekne odprevadí, ak túto však síla sa, však som to čítal v Biblii, ne? Lenže pozor, uvedomme si ten ro veľký rozdiel, že ty si sa dostal do väzenia, pretože si bol lump, ale Pavol so Sílasom sa dostali do väzenia neprávom a takto to aj dopadlo. Čiže toto, toto je na začiatok. Áno, aby sme vedeli ten kontext, čiže nesťahovať na veci hriechu tie isté princípy, ktoré sú v Biblii, ale pochopiť to, že sa to týka tých, ktorí slúžia Bohu, sa to týka tých ľudí a preto aj teba pozbudzím. Buď v centre Božej, Božej vôle, dostaň sa, spoznávaj Božiu vôľu a pýtaj sa aj ty, že Pane, čo chceš, aby som ja v tomto čase vykonal tak, aby to bolo e, úplne takým centrálnym dá sa povedať, v tom centrálnom záujme e, tvojej osoby. Áno. A dostaneš odpoveď. Nie, samozrejme, nie každý je e, apoštol, nie každý je, bude tak vyslaný ako Pavol a Silas, ale aj ty na svojej úrovni si povolaný k tomu, aby si slúžil Bohu. Každý jeden z nás a každý jeden z ľudí vlastne vie slúžiť Bohu. Boh, samozrejme, keď hovoríme o službe Bohu, Boh to nemyslí tak, že budeš otrokom Boží v zmysle, takom, ako bola táto dievčina, o ktorej sme tuto čítali. Lebo pochopme, že e, e, bolo to vo Filipách, kde bolo jedno dievča, ktoré, o ktorom je napísané, že mala vešteckého ducha. My by sa ju boli nazvali, že je to bola veštica. Tak ako sa to bežne hovorí, ale lepšie vyjadrenie toho, čo, čo, čo vlastne bola tá dievčina, ona, ona v skutočnosti mala vešteckého ducha. Čiže do tejto osoby vošli nejakí démoni, nejakí duchovia, ktorí spôsobili to že, to, že to dievča malo isté schopnosti. A tuto sa mieša jedna vec, a na to by som ťa chcel upozorniť, že toto sa deje mnohokrát, že keď už o niekom prehlásim, že to je veštec, alebo je to veštica, tak človek má takú veľmi, by som povedal, že takú negatívnu mienku o tom človeku. Ale sme v podstate sme my prisúdili, alebo sme spojili človeka s démonmi. A toto si, na to si musíme dávať pozor, lebo vidíš, že aj toto je, slovo veľmi jasne oddeluje toto, že hovorí, že je, bola tam akási dievčina, čiže ne, nebolo to tam, že bola tam nejaká bosorka, alebo nebola tam nejaká veštica, ktorá robila čaro, čarovanie, ale bola tam dievčina. Čiže v podstate nevieme, akým spôsobom sa otvorilo toto dievča, ale vo Filipí boli celkovo veľmi okultná oblasť, veľmi blízko bola delvská veštiareň, čo, čo určite ste počuli o tom, z gréckej mytológie, kto čítal greckú mytológiu, že tam bola tá Pítia veštica, ale boli tam ďalšie, ďalšie e, zkrátka e, táto prax, veštecká prax bola veľmi rozšírená v tom, v tom okolí a teda e, táto dievčina tiež bola napadnutá, tak to poviem, alebo do nej vošiel jeden takýto démon a mala vešteckého teda ducha. A všimni si ešte jednu dôležitú vec, že, že ale nebola, ona nebola slobodná, ona nebola taká, že mala svoju živnosť, ale mala nad sebou svojich pánov. Ja ti poviem jednu vec, že žiadny okultný človek, žiadny človek, ktorý sa zaoberá okultnými vecami, nech sú to už také alebo onaké, nielen veštenie, ale čokoľvek. Ezoterika, veštenie, nejaké bosoráctvo, nejaké, nejaké mágie, nejaké číselné mágie, numerológia a čokoľvek, čo s týmto súvisí, yoga a tak ďalej, žiadny z takýchto ľudí nikdy není slobodný. Takto, takto, ho môžeš vnímať hneď do začiatku, lebo oni sa samozrejme prezentujú ako, e, že sú takí, napríklad, e, už, som vi, už som, videl dvoch ľudí uletencov, čo tu chodia po, po galante, že jeden chodí bosý, aj teraz zime, a druhý, chodí, a druhý chodí len v trenkách, tiež bosý. Minule som išiel spotra, a sa tak kúkal, že či dobre vidím, či to nie je nejaký zjav. Ja som si zatiahol buntu takto zips až hore, Čiže akože ja ne, ne, nemám nič proti e, ob, tomuto e, otužovaniu, že? Však otužovanie je v poriadku, ale, ale aby niekto v zime chodil e, v trenírkach, rozumieš, tak akože to je podľa mňa, ten si zkrátka ten si, e, koleduje o veľ, vážny prúser. Ale samozrejme, že toto spôsobujú démoni. Pochopme aj to. že toto, e, Takto ľudí vedú démonické síly. a títo ľudia akokoľvek sa prezentujú, že poď že sa, ja zvládam, mám, mám dokonca vládu nad počasím, že toto chcú vytvoriť takýto dojem, že toto, toto zvládam, alebo, alebo jogíni, alebo rôzni ľudia, že ako zvládajú svoje, svoje životy, sa tak prezentujú tak ako suverene, ani jeden z nich není slobodný. Takisto ako aj táto dievčina nebola slobodná, tak ani jeden z okultných ľudí, ktokoľvek sa zamotá na do okultizmu, sa stáva niekoho sluhom, pretože aj tuto je to jasne videné, ukázané, že mala nad sebou svojich pánov. A tí pánovia neboli len títo fyzickí páni, ktorí mali z toho zárobok, ale za nimi bola, boli ešte ďalšie duchovné sily. Prečo to môžeme tvrdiť? Preto, že ako náhle Pavol konfrontoval tohto démona, a zase si všimnem, že nekonfrontoval to dievča, ale konfrontoval démona, ktorý v nej bol. Tak čo sa stalo? Tak stalo sa to, že povstala jeden, jedna strašná e, opozícia, povstal jeden strašný odpor proti tomuto. Až taký, že, že síla sa s Pavlom jednoducho zvliekli, čiže ich, čiže ich e, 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 strhli z nich šaty a začali ich mla, mlátiť. Toto není toto není len záležitosť toho, pretože to není je záležitosť len toho, že oni porušili, porušili čokoľvek z toho, čo, z čoho ich obvinili, pričom neporušili nič, pričom úplne bolo zatemnené, zatemnené mysle tých ľudí, ktorí ne, ani ich nepredviedli, za, ako, ako za bežných okolností zvykli predvádzať e, takýchto hriešnikov, povedzme, alebo priestupníkov zákona pre normálne ľudový súd a tak ďalej. Čiže toto všetko bolo vynechané, ale rovno ich viedli na trest. Čiže porušilo sa rímske právo, čiže porušilo sa ešte aj protizákonnosť, vstúpila do toho. Prečo? Pretože vznikla taká zúrivosť. Keď sa konfrontujú duchovné sily, tak vznikla taká zúrivosť, že, že to vedie až k takýmto veciam. A preto ti hovorím, že um, môže byť, že keď slúžiš Bohu, a musíme pochopiť aj to, aj to prijať ako kresťania, preto nebuď taký, že sa hneď pýtaš, lebo je jasné, že pozri väčšina kresťanov, to si dovolím tvrdiť, keby sa dostali do podobnej situácie, že sa dostaneš do vezenia, pričom si išiel ty kázať evanelium. Však nič iné si nerobil. Oni prišli a čo robili? Išli na modlitby vlastne. A len vyhnal démona, či konfrontoval tú duchovnú silu. A z tohoto to vznikol taký prúser, že na nich naklamali, že ich vlastne skrátka odsúdili za nič a posadili ich do vezenia. Väčšina, väčšina ľudí by začala by si toto nevedela spojiť, že ako je toto možné. Že ja slúžim Bohu, a kde je teraz Boh? Vieš, možno takéto otázky vypadali. A kde je teraz Boh? A prečo to Boh dopustil? A prečo, mi, prečo to Boh dovolil, že ja som sa so takto, však, však ja slúžim a, a tak ďalej, vieš. A toto sa mnohí, mnohí ľudia pýtajú. Ale najprv sa spýta inú vec, že či stojíš Božej vôli? To je úplne základná otázka. Lebo keď nestojíš Božej vôli, ale robíš lumpačiny, vieš, že robíš, robíš zle, tak potom sa nečuduj, že prichádza, aj Biblia o tom hovorí, e, lumpárne. Dobre, lumpárne. Zkrátka, e, potom sa nečudujú, že na teba prichádza trest. Lebo keď za, zl, keď za zlé, čakáš dobré, tak potom si uletený. Ale pokiaľ robíš dobré, pokiaľ slúžiš Bohu a robíš dobré a vieš, že Boh je s tebou a stane sa ti niečo zlé, tak teraz... Ani z toho nebuď prekvapený. Lebo vidíš aj na tejto udalosti, že nie je to nič, z čoho by mal byť človek prekvapený. Že za, za dobré zakázanie Evangelia na teba niekto zavolá napríklad policajtov. Včera sa tam striedali jak na bežiacom páse jedna hliadka za druhou. Prišli, ale tak dneska už majú viac dôvodov, lebo kontrolujú, či máš rúško, či máš hento, či máš tamto, vieš. Čiže hľadajú nejaké zámienky, ale nebolo nič, ako neboli žiadne nejaké incidenty, ale fakt je ten, fakt je ten že um, takéto veci môžu prísť, lebo že aj v 5. kapitole um, v 5. kapitole Matúša v na vrchu, čo Ježiš hovorí, že blahoslavení budete, keď vás budú prenasledovať, keď budú na, te, na vás lúhať, všetko zlé, e, falošné svedectvá vydávať kvôli, môj, kvôli mne, alebo kvôli môj, môjmu menu. Alebo inde hovorí, že žiak alebo učeník nebude nad svojho učiteľa. To znamená, že vyjadruje to, že je normálne, a žijeme v takom svete, kde je normálne, že vznikajú takéto, takéto veci e, e, proti tým, ktorí slúžia Bohu. Čiže nečudujme sa, a normálne to príjmi aj do, do svojich myšlienok, že že mnoho zlého prichádza na spravodlivého, ale zo všetkého toho vytrhuje hospodin. A to sa práve ukazuje aj pri tej, tejto udalosti, že kým mnohí, a teraz si zober, že s nimi naložili naozaj jak, s nejakými strašnými zloduchmi, lebo ich nielenže že zavreli ešte, najprv ich zmlátili, áno, takže najprv, už to by nám stačilo, dostal som. Ale však je napísané, že pán, že že keď budeme bytí pre jeho meno, tak budeme blahoslovení. No dobre, tak to by som ešte, ešte to unesiem. Ale že do väzenia ma zatvoria teraz. A, a že to, ale ešte mi dajú aj putá na nohy, na ruky, zviažu ma tam jak nejakého psa posledného. To čo má byť akože? Ale o polnoci, polnoc to je veľmi je zaujímavý čas, Pavol, zo síla som sa modlili, sa modlili, aj verím tomu, že aj my sme sa nejak modlili, ale ne, naozaj, vieš, keď to takto čítame a sedíme si tu v teplúčku, tak, tak je to niečo iné, ako keď si naozaj zovretý, že máš, že ti krvácajú možno zápestia z toho, jak ti pritiahli nejaké, nejaké putá na ruky a na nohy, že sa nevieš hýbať a v takej, v takej polohe ani by ťa možno nenapadlo, že teraz mám spievať, však, však sa neviem ani pohnúť, ešte aspoň, vieš, v neprirodzenej polohe nejaké, neviem. Ale faktom je to, že Pavol so Sílasom sa modlili a spievali chvály. Toto poukazuje, toto je jedno z mála miest, kde sa objavuje chvála v Novom zákone inak, ale ukazuje to na jednu, na jednu bežnú súčasť života veriacich ľudí, že to bola chvála. Chvála bola úplne normálnou, bežnou súčasťou, tak ako aj my chválime pána. A to, že chválime pána, nech ti nikdy nezovšedne, nech sa to nedostane na takú úroveň nejakej tradície, že no tak, už sme sa tu zišli, tak si zaspievajme. My, my, pozri, keď začne, keď začne znieť chvála, toto vidíš práve na tejto udalosti, že čo sa vlastne deje, pochopme, že v nebi znie neustále chvála. Pred, pred, trónom sa jednoducho z, z nej chváli na, na vyvýšovanie Božej slávy. Taká obrovská sláva je v nebi, že človeka to prirodzene pohne k tomu, že, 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 začneš synchronizovať s tou slávou a synchronizácia tej slávy, ktorá tam je, je v skutočnosti chvála. Že úplne prirodzené to rozozúči v tebe všetky tie, tie, tie vibrácie. Vieš, ja ti poviem, veľmi zaujímavá vec je to, a na to pri, prišli aj, aj veci, ako je Nikola Tesla a takýto ďalší, že vlastne celý vesmír vibruje. Celý vesmír je zložený z vibrácií, z, z, z rôznych vlnení, frekvencií a tak ďalej. Dokonca sú experimenty, na si to možno pustíme, kedy pri rôznych frekvenciách, ktoré, ktoré púšťajú na nejaké také, na, na jedné platni som videl, a tá, sú, sú tam rôzne také piliny, neviem, z akého materiálu, a pustili na to tú frekvenciu, respektíve tá, tá, tá platňa bola napojená na také diódy, ktoré, alebo možno nejaké um, signálne káble, cez ktorý sa dostával ten signál akustický na tú platňu. A si predstav jednu zaujímavú vec, že, že tieto, e, e, toto to frekvenčné pásmo, konkrétna frekvencia, treba z 365 Hz, Normálne z toho, z tých pilín vytvorila jeden nádherný obrazec. Súmerný, symetrický obrazec. Potom sa pustila ďalšia frekvencia a vytvoril sa úplne iný obrazec. Jak máš, jak máš snehové vločky napríklad. Vieš, úplne krásny, nádherný, súmerný obrazec. Čiže každá jedna frekvencia vytvára harmóniu. Rozumieš? A ty, keď začneš chváliť pána, keď začíname chváliť pána, tak my sa vlastne nalaďujeme na nebeskú... Eh, nebeskú harmóniu, my sa, my sa my tiež vlastne začneme synchronizovať s so touto harmóniou, tak ako keď sa vyladí orchester a, a, a musí byť vyladený každý a chvála je presne takýmto naladením sa na nebeskú nôtu, v ktorej v funguje aj Božia moc, ale rozumieš? V tomto, v tomto všetkom funguje ešte aj Božia moc. A pozri sa, že všetko ja som si to aspoň takto vysvetlil, takto mi to bolo ukázané, že všetko, čo nesúvisí a čo není naladené na túto Božiu moc, aj v tvojom živote. Preto už počas chvály môžeš byť oslobodený. Prečo už počas chvály môžeš zakúsiť uzdravenie. Vieš prečo? Pretože tá, tie vibrácie sú nebeské, ty sa naladíš na nebeskú vibráciu a tie začnú v tebe úplne vibrovať v celom tele, v celom tvojom živote a začnú uzdravovať tvoje telo, Začne, začne prichádzať oslobodenie do tvojho života. A všetko, čo nesúvisí s, s tou božou, božou harmóniou, sa jednoducho sa, sa musí poddať, sa musí zlomiť, sa musí pretrhnúť. Tak, ako sa to stalo, že zrazu, čo nastalo, veľké zemetrasenie, lebo oni sa ocitli v realite, s, síla s Pavlom, sa ocitli v realite, ktorá neoslavovala pána. Celá tá realita, vieš, aj tie okolnosti, preto ti hovorím, ak sa ocitneš v okolnostiach svojho života, ktoré neoslavujú Boha, tak nech, nech ono ťa to nepresvedčí na tú nôtu, aby si aj ty sklzol do stavu, že budeš, že budeš skrátka s tými okolnostiami synchronizovať, čo znamená, že budeš vydávať takú disharmonickú nôtu. Čo to je disharmonická nôta? Sťažovanie sa, bedákanie, nariekanie, kde je teraz pán? A takéto, tieto všelijaké význania. Vieš? Nie, ty sa máš naladiť na nebeskú vôtu, na Božiu frekvenciu, lebo tej sa musí podriadiť všetko, tak ako sa tuto udialo, ak sa ty dokážeš naladiť. Pretože Boh, vieš, ja ti poviem, e, e, možno, že to poznáte, ale možno, že nie. Keby som teraz e, zaspieval tón A, keby som mu utrafil, tak začne zvučať e, struna A sa rozo, rozoznie na gitare. To je úplne bežný jav. Takto funguje synchronizácia s nebom. Nebo už má svoje frekvencie a ty keď začneš spievať chvály, tak sa prenáša tá nebeská realita do tvojej reality. Ak naopak začneš spievať tú realitu toho vezenia, tmatuje, zimatuje, nemám čo, hladný som, poviazaný som, kde je teraz pán, tak potom čo robíš? Tak potom vlastne len Znu, ty si sa naladil na tú disharmóniu, v ktorej si sa ocitol, a potom si zosynchronizoval s tým a potom nemôže sa udiať žiadna zmena. Ale preto je dôležité synchronizovať s nebeskou realitou, pretože pozri sa, čo, čo, to nastalo. Prečo mohlo nastať veľké zemetrasenie? Lebo tá okolnosť, ani to väzenie ne, nebolo na slávu Božiu, ani tie putá, ktorými boli poviazané, neboli na slávu Božiu, ani nič z toho, čo tam bolo, nebolo na slávu Božiu, ale čo bolo na slávu Božiu, bolo to, že oni začali spievať chvály, začali sa modliť Bohu a je napísané aj v Žalmoch, máš na viacerých miestach, že Boh, boh napríklad vysadol na cheruba a spustil, keď Boží ľud volal na Boha, tak Boh jednoducho obrovské energie uvoľnil do toho, aby, sa, aby prišli, prišla záchrana. A tuto vidíme, práve v akcii tú obrovskú energiu, pretože nastalo veľké zemetrasenie. Že mnohí ľudia by povedali, akurát to mali šťastie, tí chlapci. Akurát nastalo také, akurát tam ich zavreli a normálne, akurát v tú noc bolo zemetrasenie. To je neuveriteľné. Lenže, toto nebolo len, že, že bolo zemetrasenie, ale sa po, otvar, po prvé nastalo zemetrasenie, po druhé, pootvárili sa všetky dvere, všetky dvere na tých väzniciach, to znamená, že všetci väzni, ktorí boli kdekoľvek, zrazu boli, boli slobodní. Toto nech ti dá aj dobrý obraz o tom, že keď, keď my synchronizujeme s nebom, keď sa my vieme naladiť na tú Božiu realitu, tak sa uvoľňujú, uvoľňuje oslobodenie aj do ďalších životov. Vieš, máme kopec, kopec ľudí okolo seba, ktorí sú poviazaní kadečí možným. Ale keď ty chváliš pána, keď sa naladíš na nebo, keď sa nenecháš tou situáciou zdeptať, keď sa nenecháš tou situáciou ušlapať, že budeš potom kvíliť s tou situáciou, budeš zavíjať jak nejaký ranený vlk, ale budeš skrátka spievať chvály. Budeš sa v nebi, tie chvály, ktoré nevieme, že kto, čo spievali, ale mohli spievať tie isté chvály ako my, teoreticky samozrejme, áno. Boli iné, ale, ale e, teraz není dôležité, že ktorú konkrétne chválu zaspievali, že, č, lebo, lebo, to už sa dostáme na hranicu okultizmu, lebo to, to, to není o tom, že ktorú to spievali a v jakej tónine to spievali. Vieš, toto není o tom. To je o tom, že spievali chvály a že sa modlili Bohu, že zdali slávu Bohu ešte aj v takej situácii, ktorá vôbec, ktorá vyzerala, že tu teda není čo oslovať pána. Otvorili sa dvere a všetky, všetkých, čiže nie len všetky putá, sílasové a pavlové, ale všetkých putá sa uvoľnili. Z toho, že my tu chválime pána, aj keď len pár piesťami, a ja ti poviem, že sa uvoľňuje aj do tohoto mesta, aj do celého okolia jedna obrovská moc. Na, na toto nesmeme nikdy stratiť e, mysel, lebo takto to skutočnosti je. Že sa uvoľňuje obrovská moc v tvojom živote a v, e, pridaj k tomu svoju vieru. Vo svojom dome, keď ty chváliš pána, tak sa to týka každého jedného. Každého, každý má nejaké dvere, ktoré sú zatvorené. zatvorené. Vieš, to väzenie to neznamená, že si naozaj niekde vo väzení, že musíš byť niekde zatvorený a poviazaný a tak ďalej. Ale to väzenie častokrát je väzenie v rámci nejakej závislosti. Mnohí ľudia sú dneska poviazaní kadečím možným. Môže to byť nejaká nemoc, ktorej je človek uväznený. Chronické nemoci napríklad, s ktorých si, si už dlho, s ktorými si nevie človek poradiť. Alebo situácie, s ktorými si človek nevie poradiť. Lebo to vyzerá ako väzenie, že som ako v nejakom väzení. Neviem sa pohnúť ďalej vo svojom živote spievaj chváli, začni chváliť pána, začni volať na jeho slávu. Lebo všetkých vodách sa uvoľnili a potom, čo nastalo, keď sa prebudil strážny a videl, že sú pootvárané dvere, tak sa chcel prebudnúť mečom. Harakiri chcel spáchať. Zrejme to bol Japonec. Zjavenie. Keď to videl e, strážny Žalára, tak chcel spáchať samovraždu. Prečo? Pretože aj tak jeho život by bol zmárnený, a ešte pri veľkej ostude zrejme, lebo zrejme na toto bolo položený jeden, jeden e, dôrazný zákon, že keď bol niekto uväznený, tak je na zodpovednosti e, toho s, strážnika, väzenia, za cenu jeho vlastného života musel strážiť týto väzňov. A teraz si zober ešte jednu takú e, možno zaujímavú vec, čo by si spravil ty, keby sa takto, takéto niečo stalo? Odpadnutí putá, otvoria sa väz, väzenské dvere, puk, puknutá nejaká záto. Ideme domov, nie? <laughs> Sme vo... Pán zázrak, to čo znamená, že ide sa domov. A že oni ostali vo väzení. Prečo? Pretože treba pochopiť aj jednu vec, že a, a, a toto treba spojiť s tými všetkými vecami, ktoré prichádzajú do našich životov, že treba mať božie videnie veci. Treba mať videnie o tom, že Boh sleduje záchranu, spásu ľudí. Boh nesleduje len to, že ty mu slúžiš, aby, aby ty si mal servis, tip top servis. Potrebuješ najlepšie auto, samozrejme, však ty mi slúžiš, najlepšie auto. Všetko tip top, až postupne potom človek zlenivie, lebo... lebo už mám tak všetkého dosť, tak som, tak slúžim pánovi, že už, už sa mi ani nechce. Nie. Boh jednoznačne sleduje líniu, tú stredovú líniu, centrálnu líniu prebudenia. A ja ti poviem, že ten servis, ktorý sa dostáva ľuďom, ktorí sú v centrálnej línii prebudenia, je, je absolútne nadštandardný samozrejme. Ale zároveň Boh očakáva jednu vec, že budeš na tom mieste, kde On chce, aby si bol aby on bol. Aby si ty bol. Čiže on chce, aby si bol na nejakom mieste a ty tam budeš. A budeš ochotný tam byť. Lebo keby ti teraz Boh povedal napríklad, že potrebujem zachrániť, vieš čo, potrebujem zachrániť jedného, jedného väzenského strážcu, ale neviem sa iným spôsobom k nemu dostať, len cez také zvláštne okolnosti, ktoré nebudú úplne príjemné, alebo nebudú vôbec príjemné a teraz príde za tebou. Si ochotný to spraviť pre mňa? Niektorí by povedali, no páne, určite, ale teraz mám akurát niečo rozrobené. Keď to dokončím, tak potom, potom mi zavolaj Hneď. Hneď som pripravený. Čiže, vieš, mnoho ľudí, keby, ti bolo, keby nám dopredu bolo ukázané, že čo nás čaká v danej situácii, že ako Boh chce konať, že chce vyslobodiť ľudí, ale že čo nás, pred, čo nás všetko čaká, tak by ja ti poviem, že väčšina podľa mňa by povedala, že vieš čo, skús, choď za bonkem. Ten, ten je na to, jak stvorený. A potom ti pán hovorí, ale ten už je v nebi. Tak potom sú tam iní zase, však bonky, bonke mal nejakých učeníkov. Zkrátka, e, fakt je ten, že, že e, buďme si vedomi toho, že cez mnohé veci človek prejde do Božieho kráľovstva, ale jednu vec, jednu vec by si mal mať zadefinovanú veľmi dobre a veľmi jasne. Či chceš slúžiť Bohu, alebo nechceš slúžiť Bohu. Lebo ako náhle nechceš slúžiť Boži, alebo takto to poviem. Či chceš slúžiť Božej vôli, či chceš slúžiť Božiemu plánu, lebo Boh má určite nejaký plán aj v tomto meste, aj v tejto krajine. A pokiaľ ty si ochotný slúžiť tomuto plánu, tak sa stávaš, vieš čo, nástrojom Božím. A vieš, ako to je s nástrojmi? Keď máš napríklad reel doma, doma reel. <laughs> Mestskí ľudia moc nemajú, ale viem, že tí, čo majú domy, tak majú reel. Tak to, keď ideš použiť reel, tak neprídeš za ním, že prosím ťa, eh, mohol by som ťa dneska, mohol by som s tebou porilovať záhradu. A reel ti povie, že dneska sa na to nejak necítim. Skús zajtra. Vieš. Nie, ty ten, ty ten reel jednoducho zobereš, a ideš na to. A či je tvrdá zem, niekedy je tvrdá, to je nepríjemné, niekedy ten ríl sa môže aj ohnúť, vieš, pod ťarchou e, týchto udalostí. A, a, takto to je s našimi životmi. Že veľakrát prídeme a potom sa pýtame, prečo sa to deje? No preto sa to deje, lebo sám si sa modlil, že pane, nech sa deje tvoja vôľa tak, ako v nebi, tak i na zemi. A zrazu, keď sa začne diať Božia vôľa, tak človek je prekvapený, a prečo toto všetko ide? Pán, e, rozumieme tomu, že Boh má svoj zámer a Boh bude robiť tie veci, ktoré chce robiť a keď sa ty jemu odozdáš a povieš mu, že páne, použij ma, nech to stojí čokoľvek, pochovaj z, tohoto, z tejto udalosti pochop jednu oveľa dôležitejšiu vec ako len to, že niečo bude byť ťažké. Že konec toho je víťazstvo. A nie len také víťazstvo, že, že ty môžeš vydať, vieš, čo sa stalo, že zemetra teda sa neprišlo, tak sme si potom odišli domov. Ale ďaleko väčšie víťazstvo je nielen to, že bolo zeme. sa, to, že bolo zemetrasenie a že, to bol, že popadali putá, nie toto bolo to najväčšie svedectvo z celého tohoto príbehu. Ale že boli spasení ľudia. Toto je, toto je najväčšie, eh, eh, ja by som povedal, že toto je ten top. Haleluja. Čiže, čiže, keď to strážny zistil, eh, že sú pootvárané dvere, tak bol pripravený si zobrať život. Ale Pavel na ňu zakričal, neurob si ničoho zlého, lebo sme všetci tu. A keď si vypýtal svetlo, skočil dovnútra, trasúca, padol pred Pavla a zaujímavé, že presne vedel, pred kým ma padnúť. Pritom tam boli všetci väzni, ktorí boli uvoľnení. Presne vedel, pred kým má padnúť, pretože tam bolo veľmi jasne zretelné, zretelné spojenie medzi tým, kto spieval tie chvály, kto sa modlil a medzi tým, čo sa udialo potom. Čiže Boh sa chce osláviť a Boh má tento zámer sa osláviť skrze každého jedného do smetu. Ty si nemyslíš, že ty si len taký, taký, že aj vo svete si taký, možno taký, taký len normálny, taký priemerný človek. Nie, Boh chce robiť, boh chce robiť obrovské veci, Boh e, má na to e, svoju moc, má na to svoje prostriedky, ale, musí, ale musia byť ľudia, ktorí sú ochotní vstúpiť do toho, čo chce robiť Boh. Toto je veľmi dôležitá vec. Lebo mnohí ľudia si viac cenia svoje pohodlie. Povedia, že radšej si, choď, nejakého bonkeho si nájde. Pomaž toho a potom on, on otočí celú Afriku. Lenže jeden človek nevie spraviť toľko, ako vie spraviť tisíc a milión ľudí, vieš. Preto Ježiš hovoril, že ešte väčšie skutky budete robiť. Prečo? Pretože hovoril v množnom čísle, lebo ja som len jeden, ale vás bude mnoho. A potom, keď tí ľudia budú po celom svete roztrúsení a do poslednej končín má byť zvestované Evangelium, tak ako to bolo aj v tomto prípade, asi predstav, že teraz a zrazu nastal jeden z bodový teda zlom, zlomový bod aj u tohoto, u tohoto, e, strážcu, strážnika väznice, že zrazu už mu bolo jedno, či sú vo väzení, alebo nie sú vo väzení. Zobrali ich k sebe domov, kde ich zaopatril. A hneď sa pýtal na to, že ako a ja môžem byť spasený. Veľmi podobne ako ten, ako Nikodem, ktorý som spomínal v začiatku, prišiel za Ježišom, ako môžem byť spasený. Lebo videl, že tam je prítomná moc, že, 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 Boh je skutočný. Vlastne čo videl? Videl to, že Boh je naozaj sný. Že Boh naozaj vie zasiahnuť do tohto sveta, do tejto reality. Že to není len nejaká, nejaká bajka, nejaká rozprávka, nejaká barlička, ktorú majú tí slaboduchí ľudia, ktorí, ktorí sú takí slabí, že potrebujú barličku, opierať so nejakú barličku svojej viery, aby, aby prežili tento život, lebo oni sú takí neschopní a sú takí všelijakí. Nie, Ty si není neschopný. Ty si uveril Ježiša Krista a v Ježišovi Kristovi je moc. Ale nie je taká moc, ktorú si predstavuje tento svet, lebo tá moc sa vzjavila v tom, že on bol ukrižovaný. Keď si svet myslel, že toto je porážka toho kráľa, je to také ponižujúce a nahý tam je na kríži a, a, je to také, také, že na tomto nevidím nič výťazné. Tak najväčšie výťazstvo sa dialo práve vtedy, v celom vesmíre. alebo vskriesený z mŕtvych. A toto už nedokáže nikto. Nikto teda z, z, z prirodzene konajúcich, z prirodzene rozmýšľajúcich. Vieme, že ku koncu času budú takéto aj naznamenia, tieto veci, že budú vskriesení, aj boli skriesení, aj, aj Lazar bol skriesený, aj mnohí skriesení. Aj teraz prichádza k tomu, že sú ľudia skriesení. Ale prečo to je možné? Pretože Ježiš bol skriesený. On je prvotina skriesených. On síce ešte predtým, ako on bol skriesený, už skriesil e, Lazara, ale v tom už bol, bolo zjavenie e, jeho vlastného skriesenia. Čiže tá moc skriesenia už pôsobila tam na tom mieste. O čo viac teraz, o čo viac teraz keď on sedí e, po pravici oca v nebi, je veľkňazom nášho význania. Preto je dôležité, čo budeš vyznávať. Či bude znieť chvála z tvojich úst, alebo budeš vyznávať porážku, okolnosti. Tmatuje, zimatuje, hladný som, poviazaný som. Čo bude so mnou? A keď sa opýtal, že čo mám činiť, aby som bol spasený, tak dostal veľmi jednoznačnú odpoveď. Toto je veľké slovo. A oni mu povedali, úver v pána Ježiša Krista a budeš spasený ty aj tvoj dom. Takto rozmýšľa pán totižto, rozumieš? Boh nerozmýšľa len o tom, aby bol zachránen jeden človek, ale aby boli spasané celé domy, celé rodiny, celé spoločenstva, celé, celé mesta a tak ďalej. Vieš? Čiže nerozmýšľajme v prvom, v prvom chode o tom, že ako ľudia reagujú na, na evanielium, lebo tá reakcia na Evangelium v skutočnosti bola taká, že ich zavreli do Base najprv že týchto ľudí skrátka ako služobníkov Božích e, neprišiel hneď k ním, za nimi, keď vyhnal tú, toho ducha z, ve, z vešteckého, vešteckého ducha, z, z tej dievčiny. Že vtedy prišiel ten strážnik a pýtal sa, že čo mám urobiť, aby som bol spasený. Ale muselo nastať, museli nastať ďalšie okolnosti, ktoré boli v zásade nepríjemné. Ale z týchto nepríjemných vecí Boh vyvedie niečo, niečo čo, je, čo je úžasné, lebo sa ob, obrátil celý jeho dom a tento človek bol byť naozaj veľmi, veľmi dôležitý na, dan na danom mieste a skrze neho sa mohli, mohlo obrátiť ďaleko, ďaleko ešte viac ľudí potom. Veď, čiže Boh, e, musíme sa naladiť na Bože myšlienky, to chcem povedať. Nehľad na, na veci, e, ktoré sa dejú okolo teba, na okolnosti. To, že niektoré veci si nevieš vysvetliť, že to nemá logiku, že to je skôr na že, ešte v tom není sláva Božia. Vieš, sláva sa zjaví tam, kde ty sa naladíš na Božiu slávu. Toto je odkaz viery. Že ty sa potrebuješ naladiť na Božiu slávu aj tam, kde sláva Božia akoby skrze okolnosti není zjavená. Vieš? Čiže nehľadajme slávu Božiu tam, kde nie je. Nehľadaj slávu Božiu v okolnostiach. Nehľadaj slávu Božiu v politikoch napríklad. Ty si myslíš, že bude na nejakom politikovi Božia sláva? Bude, keď príde sám Ježiš Kristus. A ujme sa politického vedenia celého sveta v tisíročnom kráľovstve. Vtedy bude spočívať sláva Božia. Ale na bežných ľuďoch nehľadajme slávu Božiu. My len začneme sa zľaďovať, synchronizovať s, s nebeskou harmóniou, s, s tým, čo vlastne sa deje v nebi. Preto máme mať nebeské videnie, máme mať nebeské, nebeské videnie veci, ktoré sú a poznať dokonalú Božiu vôľu. A to je, aby boli ľudia spasení, aby boli zachránení. A potom príde aj, aj v tvojom živote e, to, e, úplnému obratu. A pozri sa. Konec tohoto, aký je koniec tohoto? Že nielen to, že bol spasený e, celý ten dom, že obrovská, obrovský zásah, e, obrovský prejav Božej moci e, bolo vidieť na tomto mieste, ale ešte ich aj e, museli odprevadiť z mesta. S veľkým ospravedlením a ešte ich museli aj odprevadiť. To bolo také fópa svedskej moci oproti dvom božím služobníkom, lebo pred Bohom, pred Ježišom Kristom sa skloní každé koleno. Toto maj na pamäti. Keď sa deje aj zlé, tak musíš vedieť, že na konci tohoto sa musí každá moc skloniť pred menom Ježiš, lebo je to tak, je to, je, je to, tak dané, lebo Ježišovi bola daná všetka moc na nebi aj na zemi. Čiže toto musí byť v tom srdci zakomponované. Že Ježišovi je daná všetka moc, ja mám prúdiť s touto mocou, mám sa zosynchronizovať s nebeskou realitou, s harmóniou, ktorá znie pred nebeským trónom, s tou slávou Božou. A keď sa ty zladíš so slávou Božou, tak sláva zostúpi na toto miesto. Nie okolnosť vystúpi do neba. Že aj ja synchronizujem, synchronizujem s nami túto v nebi a teraz príde aj sem nejaké, nejaké väzenie a poviazanie a čo ja čo. Nie. Opačne to je. Pretože nebeské kráľovstvo, to je dôležitá vec, je nadradené každému inému politickému alebo akémukoľvek systému. Božie kráľovstvo je nadradená entita. Je nadradená realita. Toto musíme rozumieť. Ak tomu rozumieš, tak potom tvoja viera e, ovplýva mocou. V Božom kráľovstve je moc. Vieš, prečo mohlo prísť zemetrasenie? Lebo to, lebo to zemetrasenie prišlo z hora. To nebolo, to nebolo že sa porušila nejaká, nejaký vulkán niekde. A nadprirodzenie Práve preto, že ani tie puta, tie puta neboli na slávu Božiu. Ako žiadne puta v tvojom živote. Žiadne, žiadna závislosť. Toto, ni, nič z toho nie je na slávu Božiu. Žiadna nemoc. Dobre? Žiadna nemoc, žiadna chudoba. Nič takéto neoslavuje Boha. Preto ty sa nalaď na slávu Božiu. A tieto putá, to sú putá, To si predstav ako puta. Budú rozlámané. Budú zničené. Tak, takisto ako sa aj tuto. A potvárané budú tie dvere, ktoré, ktoré znamenali tvoje väzenie. Ak ty budeš chváliť pána. V tom je jedna veľká moc. Je veľká moc. Joži, budeš chváliť pána, David bude oslobodený tak, že, že ani nebudete rozumieť tomu. Že ako. A, a jednoducho je to tak. Lebo Boh má svoje spôsoby a Boh je verný a, Bo, a Bože kráľovstvo, ešte raz hovoríme, je nadradené, je to väčšia realita ako čokoľvek iné. A toto príde do každého jedného života. Len teraz je dôležité na tebe, či sa dokážeš takto pozdvihnúť ku chvále, aj vtedy, keď, vieš, lebo realita väzenia alebo realita týchto vecí je naozaj tiež skutočná v tom zmysle, že tvoja duša to zažíva. Do tvojej duše naozaj prichádza tlak, prichádza taká skľúčenosť, zovretie, nevidíš zrazu budúcnosť, čo toto bude, jak to bude, čo s tebou spravia, či ťa niekde, neviem čo, skrátka nevidíš perspektívu, ale keď sa pozrieš vo viere ku chvále, tak tá ti dá perspektívu. To je to, že budeš ty jed, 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 na jednej strane, ty budeš oslobodený. Budú ďalší ľudia oslobodení. Ešte aj takí, na ktorých si možno nemyslel, lebo oni v prvom rade zrejme um, možno by nás mohlo zaujímať, že z akého motívu začali spievať. Ja si myslím, že len preto, že vedeli presne toto, čo hovoríme dnes. Keď budeme oslavať pána, tak sa veci hýbu. Hýbu sa veci tým smerom, ktorý chce Boh, aby sa hýbali. Zapamätal si si to. Čo máš robiť, keď na budúce príde na teba nejaký útlak, nejaký démon, ktorý ti chce povedať, že no už je s tebou koniec. Už sa z tohoto nedostaneš. Boh ti síce slubuje, ale tebe sa to nemôže podať. A ani neskúmaj... Neskúma, nehľadaj za každú, za každú cenu, teda, že kde sú nejaké kliatby a takéto veci. Začni chváliť pána. Najjednoduchšia vec. Pavol tiež nerobil túto analýzy a anamnézy, že jak sa nám toto mohlo stať, kde sme spravili chybu, čo sme sa kde pomýlili. Pozri, keď vieš dobre, že, že robíš Božiu volu, že stojíš um, voči pánovi, že stojíš na, na čistej pôde, že není tam žiadnej prekážky, lebo po, ešte jednu vec si poviem k tomuto, čo sa týka kliadieb. Čo je napísané, že tam, kde není zavdaná príčina, tam kliadba nemá dosah. Vieš? To znamená, že žiadne zlé veci, čiže ne, nestiahujme toto na kliadbu, že nejaká kliadba prišla na nich, lebo ich dali do base. Vieš? To není kliadba, to není ani dôsledok hriechu, ale je to, je to čo? Že, že sú nástrojmi božími a Boh ich použil... Práve v takej situácii, lebo sa jednalo o väzenského strážcu a jeho zamestnanie bolo väzenie. Keď sa chceš dostať, e, najlepšie inak, e, možno, že keď, keď chceš svedčiť takým ľuďom, ktorí napríklad predávajú Mercedesy. Boh ťa rovno zavedie, <laughs> zavedie do, do, možno do predaja alebo rovno do výroby Mercedesov a tam musíš niekomu svedčiť. To je, to je lepší prípad. Že? Ale, ale Boh chce, aby sa obrátili aj takíto ľudia. Vieš. Aj ľudia, ktorí e, práve nezodpovedajú um, takým tým, tým našim videniam zkrátka o veciach. Čiže to ťa chcem povzbudiť, aby si mal takéto videnie a, a, aby si videl, aby si, možno, že neuvidíš nakoniec tých vecí, lebo ani Pavol asi zrejme nevidel, že nebojte sa, neboj sa, sílas. Uvidíš, že zajtra nás budú vyprevádzať pekne ešte. Ešte sa nám budú kláňať. Nie takéto veci, ale čo v danej chvíli, čo môžeš robiť, tak môžeš naozaj sa na, naladiť na nebeskú nôtu, na nebeskú realitu, a to je to najlepšie, čo môžeš spraviť, keď príde úzkosť na tvoj život, keď príde väzenie, keď príde zajatie. Čiže ja ešte raz to tak rýchle zhrniem. Buď si vedomý, že si v Božej vôli, že konáš Božiu vôľu, že v danom čase, modli sa aj tak, aby si bol v danom čase na správnom mieste, v správny čas na správnom mieste, aby sa diala naozaj Božia vôľa tak ako v nebi, tak aj na zemi. Čo sa udialo tuto vo väzení? Božia vôľa, ktorá je v nebi sloboda. Sloboda, spasenie, prielom, jednoducho pozdvihnutie človeka. To sa udialo. A pokiaľ si ty e, takýmto človekom, tak si nástrojom Božím, nástrojom Božej vôle, a potom musíme si byť vedomi aj toho, že niekedy sú veci aj nepríjemné. Nie sú všetky veci úplne príjemné, ale v každom prípade, keď aj prejdeme nepríjemnými vecami, preto je, preto je, lepšie byť takým človekom, ako je, ako, ktorý je ako vojak. Vieš? Preto a Ježiš u vojaka vlastne, u, bol to stotník, u ktorého tak vychválil tú vieru, pretože vojak inak rozmýšľa. Nepo, ne, vojak nerozmýšľa skrze pohodlie, vojak nerozmýšľa skrze, skrze egoizmus, ale rozmýšľa tímovo, lebo, lebo vo vojsku platí, že jednoducho jeden je na druhé odkázaný. Tam neplatí, že je sám vojak v poli, že ideme proti nejakej armáde, nevybojuje nič. Ale preto aj Ježiš hovorí, že kde sa dvaja alebo traja idú, tam už začína nejaká posádka, je dôležité skrátka tomuto rozumieť, že nie rozmýšľať skrze pohodlie, skrze, skrze to, čo je ľahšie, čo, čo pôjde, čo, pôjde, tak bezproblémovo. Kresťanstvo a kresťanský život nie je bezproblémový. Je mnoho problémov, pretože je napísané, že mnoho zlého prichádza na spravodlivo, ale zo všetkého, a počiarkujem to slovo zo všetkého, čiže nie len tak spolo, tak je to tak pol na pol. Z niečoho ťa pán vyslobodí a z niečoho ťa nechá ťa utopiť sa napríklad. V žiadnom prípade. Zo všetkého toho vytrhuje hospodin. Amen. Haleluja. Nech vás sa moci požehná. Oslavuj pána celým svojim srdcom, celou svojou dušou. A ešte predsa len na záver, ešte máme zo pár minút, poďme, skočme do Habakúka. Chcem vám prečítať známe, známe e, verše. E, z tretej kapitoly, 17. verš, 18. a 19. Keby hneď aj nekvitol fík a nebolo by úrody na viničoch, keby sklamalo dielo olivy a polia by nedorobili potravy, keby drobné stádo bolo odrezané od košiara a nebolo by hoveda v stájach. Čiže keby prišli takéto okolnosti ťažké, ja sa jednako budem veseliť v hospodinovi, budem plesať v Bohu svojho spasenia. Hospodin pán je mojou silou a robí moje nohy ako nohy jeleníc a dáva mi kráčať po mojich výšinách. Amen. Toto je presne vlastne zhrnutie toho, čo sme videli aj u sa, že keby aj zrovna prišli okolnosti, jednak sa nalať na tú nebeskú nôtu, oslavuj Boha, a on ti dá kráčať e, skrze jeho silu po jeho výšinách. Čiže čo to znamená? Že prejdeš nad tou celou situáciou, v Bohu prejdeš nad každou situáciou. V mojom Bohu predskožím každý múr, prebehnem aj táborom nepriateľov. Tak je to napísané. Nech ťa Boh mocne požehná. Amen. Haleluja. Sláva Bohu. Sláva Bohu.